Chcete stretnúť svojich obľúbených hercov, spevákov či tanečníkov? Slovenské národné divadlo po roku opäť odhalí svoje divadelné tajomstvá a privíta návštevníkov na dni otvorených dverí. Autogramiáda, exkurzie po zákulisí novej budovy a dielni SND, predstavenia pre deti a ďalšie lákadlá. Ahojte, som Petra Vajdová, členka činohry Slovenského národného divadla a srdečne vás pozývam na Deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční 13. septembra. Budeme mať autogramiádu, budete môcť vidieť naše divadlo, naše zákulisie a myslím si, že nás to veľmi zblíži. A my sa na vás naozaj veľmi tešíme, pretože všetko robíme len pre vás. Stretnite svojich divadelných priateľov v sobotu 13. septembra od 11. do 16. hodiny na Dni otvorených dverí v SND. Tešíme sa na vás!